že dochádza k dekompresii a k uvoľneniu stavcov. Dobrý deň, volám sa Peter Hečko, som diplomovaný fyzioterapeut, viac ako 20-ročnou praxou a pracujem aj v slovenskej futbalovej reprezentácii. Súčasný životný štýl nás vedie nechtiac k tomu, že veľa pozeráme do obrazoviek a do telefónu a tým dochádza veľmi často nechtiac tzv. Predsunu hlavy. Vtedy dochádza k silnému napätiu v stĺnutosti krčných svalov, veľkému napätiu v trapézoch a blokácii krčno-hrudných stavcov. Ako odborník a z vlastných skúseností odporúčam kombinovať veci, napríklad pomocky a cvičenie. To je vhodná kombinácia na dlhodobú úľavu a funkčnosť krčnej chrbtici. Tu nastupuje táto pomocka do hry od StretchFitu a to je Neckflex, naťahovač krku, ktorý nám vlastne vyrieši tú blokáciu tej krčnej chrbtice, ktorú som spomínal, že dochádza k dekompresii a k uvoľneniu stavcov. Pre koho je Neckflex určený? Je to hlavne pre ľudí, ktorí sedia veľa za počítačom, pozerajú do obrazovky, ale v dnešnej dobe je to aj veľa ľudí a mladých ľudí na mobile. Jednoducho pre ľudí, ktorí hľadajú úľavu pri preťaženej a stĺnutej krčnej chrbtici. Práve preto odporúčam túto pomôcku všetkým mojim blízkym a všetky informácie potrebné nájdete na stránke stretchfit.sk. Ahojte.